Dobrý deň, som nezamestnaný a hľadám si prácu. S vyplnenou žiadosťou a vzorkami krvi a stolice sa prosím dostavte do miestnosti číslo 67. So vzorkami krvi a stolice? A to je potrebné k registrácii? Áno, pane, systém musí overiť, či máte prácu v krvi alebo v rici. Nehanbiš sa! Uvoľni miesto tej starej dáme! To je moja svokra. Haha! A prečo držíš to v rece na kolenách? Je to nepohodlné, daj tie zemiaky jej. Šakra, teraz, keď nám neschválili dôchodok, musíme ďalej makať. Poďme teda do práce. Ale Ja som zabudla cestu. Kade máme ísť? Dedo, čo sa stalo? Našiel som si mladú ženu. Krásna, pekná, Mária v posteli je jednoducho neuveriteľná. Tak to vám gratulujem. A prečo vlastne plačete? Ja som zabudol, kde bývam. Keď mi to strčíte do úst, mám sa vám pritom pozerať do očí? Stačí, ak jednoducho fúknete do toho alkohol testera, dobre? Fajn, daj to sem. Počas vojny som pripravil o život 12 ľudí. Ale veď vy ste boli letecký mechanik? Áno, ale nie veľmi dobrý. Si pekná. Ja už mám fajn frajera. A ja zarábam 30 000. Kvôli alkoholu trepem hlúposti, malo byť, že hľadám fajn frajera. Ale myslel som ročne. Som Vlado. Tak neotravuj, Vlado. Ahoj, a ty, fešák, ako sa voláš? Sneh? To ťa to až tak pobavilo? Jednoducho, keď sa môj manžel dozvie, že som mala na Jamajke 20 cm snehu, aj tak mi neuverí. Čo majú spoločné výplata a menštruácia? Netuším. Mesiac na ne čakáš, za týždeň sú preč a ak neprídu, máš sakra problém. Beriem späť všetko, čo som ti dnes v hádke povedal. Chceš sa mi ospravedlniť? Nie, len ma napadli ešte lepšie nadávky. Ty si celý víkend pil? Vyzeráš úplne hotový. Nie, šefe. Celý víkend som plakal, lebo mi tak veľmi chýbala práca. Tu hore ide dnu prasa a tu dole vyjde von klobasa. A dá sa to aj naopak? Že tam dáš klobásu a vyjde prasa? To dokáže len tvoj otec. Si romantik? Hovoria, že nie. Aj keď každý film pre dospelých dopozerám až do konca, s nádejou, že sa vezmú. Som tu správne v poradni pre alkoholikov? Áno, máte nejaké starosti? Áno, chcel by som sa naučiť, ako sa robí domáca slivka. Dobrý deň, čo vás najviac štve na dnešnom svete? Ľudia! Všetci tí debili s telefónmi mladé v legínach a všetci tí vegánsky idioti od sojového laté! Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.